Ahojte, vítajte pri ďalších suchých typoch o vegánstve. Nachystajte si vodu. Vegánske superschopnosti. Akú superschopnosť získaš po mesiaci na rastlinnej strave? Odpoveď: dokážeš prečítať zloženie keksíkov v obchode rýchlejšie ako čítačka čiarových kódov. Fú, ale tak toto je dobré a vôbec to nie je suché. Toto je fakt. Túto superschopnosť mám. Ďalej, tvoje oči automaticky skenujú jedálny lístok a hľadajú v ňom písmenkové. Jasné, toto tiež patrí medzi vegánske superschopnosti, toto oceňujem. Toto nie je vtip, toto je naozaj postreh a rada do života. Ak chcete mať nejakú superschopnosť, staňte sa vegánom a dokážete naozaj rýchlo čítať. A ešte aj maličké písmenka. Najväčší vegánsky strach. Čoho sa vegáni boja viac ako pavúkov? To sa fakt všetci vegáni boja pavúkov? Akože ja sa bojím pavúkov celkom. Odpoveď: vety: neboj sa, je tam len trošku masla, to ti neublíži. Áno, bývajú aj také, veď tam není mäso, napríklad v kuracom výbare. Je to len výbar, tam nie je mäso. Dík za tvoj čas, nie je zvieratka. Ak chceš ďalšie takéto video, tak nezabudni ma sledovať.